O tom, že história nášho mesta je nesmierne bohatá, nepochybuje azda nikto z Bardejovčanov. Skrývajú sa v nej však aj také stránky, ktoré na hĺbšie skúmanie možno ešte iba čakajú. Určite k nim patrí aj spomienka na bardejovskú židovskú komunitu a jej významných predstaviteľov. Včera podvečer sa pred domom na Radničnom námestí 26 zišla na pietnej spomienke skupina ľudí, aby si pripomenuli 130. výročie narodenia významnej bardejovskej i slovenskej židovskej osobnosti Rudolfa Rafaela Levyho. Tento významný obchodník, predstaviteľ politických strán, predseda spoločenstva podnikateľov okresu Bardejov, člen Mestskej rady v rokoch 1921 až 1938, predseda židovskej náboženskej obce, člen vedenia autorizovanej ortodoxnej cirkvi na Slovensku, člen vedenia ústredne Židov na Slovensku sa v marci 1942 spolu s doktorom Atlasom a doktorom Grosvirtom pokúsili vyvolaním umelej nákazy týfusu zachrániť bardejovské židovské dievčatá a chlapcov pred deportáciami. Vďaka tomuto ich odvážnemu činu niektorí mohli uísť alebo sa ukryť. Doktor Atlas aj doktor Grosvirt boli neskôr odvlečení do koncentračných táborov a podarilo sa im prežiť. Rudolf Lévy bol ako najnebezpečnejší politický väzeň zaistený a odvlečený do koncentračného tábora v Osvienčime 29. apríla 1942, kde po niekoľko týždennom týraní 3. júna toho istého roku zahynul. Spolu so svojím synom Natanom patril medzi prvých politických väzňov v Ilave v roku 1939. Toto včerajšie spomienkové podujatie pripravili súkromné osoby za účinnej pomoci svojich priateľov a známych, ako prejav úcty a pocty týmto odvážnym občanom i ako pokus pootriť neznáme historické udalosti, holokaust nevynímajúc.